som začal najskôr teda tým Vatikánom a Svätým Otcom. Všetci vieme, ja som aj dnes dával status, Maďarská republika, Viktor Orbán rozhodol, že počas tej omše, ktorá bude tá záverečná omša v Maďarsku, z ktorej potom ide pápež na Slovensko, že počas nej nebudú platiť absolútne žiadne obmedzenia. Čo sa týka pandémie, pandemické nejaké regulaty, ktoré sú regulatívy, ktoré dnes platia v Maďarsku. A z toho dôvodu je absolútne ťažké urobiť záver, že pápež má túto požiadavku na Slovensku, lebo ak povedzme jeden deň predtým bude slúžiť omšu pred nezaočkovanými ľuďmi v Maďarsku, tak ako dáva logiku, že na druhý deň by mal mať požiadavku, že ale na Slovensku chce iba sa stretnúť s očkovanými. Takže ak toto prebehne v Maďarsku, tak je úplne jasné, že celý tento výmysel o tom, že s pápežom sa môžu stretnúť iba očkovaní, nie je výmysel naozaj Vatikánu, ale sa len potvrdí, že to je výmysel Hegera a spol, proste tejto neschopnej vlády, ktorá nevie ľudí pritlačiť inak, ako sa očkovať, že ich vydiera na všetkých frontoch, tak teraz si povedali, že im príde vhod návšteva pápeža. Na druhej strane stále platí to, čo každý veriaci si trúfne povedať, že toto by nebolo možné, keby to nejakým spôsobom niekto netoleroval. A myslíš si, že je to biskupská teda konferencia slovenská, ktorá to toleruje? Vieš čo, tak pozri, karty na konci dňa rozdáva pápež, že? Tak keby pápež povedal, že pozrite, buď to bude takto, ako ja hovorím, alebo neprídem, tak čo by nejaký Heger mohol povedať? Hej? Takže tá abnormálnosť, ktorá dnes vznikne, alebo vznikla, že neočkovaní, nezaočkovaní Slováci môžu ísť na návštevu pápeža do Maďarska, hej, 60% nezaočkovaných Slovákov bude môcť ísť na omšu do Maďarska, ale nebudú môcť ísť na omšu na území Slovenskej republiky. Veď mi povedz, to ani netreba ďalší komentár. Veď si toto povedzme, to znamená, keď toto urobil Orbán a oni to nezmenia, oni to napriek tomu nezmenia, no tak samozrejme, že veriaci ľudia sa budú pýtať, že o čom to je potom. Či to je naozaj potom o tom, že tá cirkev sa dala tu vmontovať do nejakej očkovacej kampane, tak jak sa nechali vmontovať do tej testovacej kampane. Veď vtedy oni lobovali za to, choďte sa testovať, veď oni dávali odporúčania. A ja už som sa vtedy pýtal, a ja sa vrátim teraz tomu Grelingovi, ja sa pýtam všetkých týchto ľudí a mne je úplne jedno, že či to je človek z cirkevnej obce, alebo to je politik, alebo kto to je, jak si niekto trúfne povedať, že očkovať sa mRNA vakcínami vôbec, že si to dovolí niekto odporučiť. Veď jak ja môžem sa postaviť pred ľudí, a pre mňa by to možno bolo jednoduchšie, by som bol absolútny libling, miláčik mainstreamu, že by som sa z opozície postavil a povedal, choďte sa dať očkovať, je to bezpečné. Ja vám garantujem, že nikto z tých ľudí, ktorí toto verejne rozprávajú o tých vakcínach, nevie zhola nič. Ja som sa ako poslanec niekoľkokrát dopytoval, pýtal, mne nevedia odpovedať na elementárne veci. A teda, keď sa vrátime ešte k tomu, tej elementárnej logike, tak Gröling, to vidíte, najväčšiu pavedu na Slovensku dnes presadzuje strana Sloboda a Solidarita, SHS. Oni majú plné ústa slobody, pritom hlasujú za všetky protiústavné zákony, ktoré tu zatiaľ boli prijaté. Oni majú plné ústa vedy, pritom tárajú nezmysly, ktoré dnes tá samá vedecká obec, na ktorú sa oni odvolávajú, vyvracia. Veď dnes si kliknite na internet a všade dostanete výsledok, že ten delta variant je rovnako šírený neočkovanými ako očkovanými. To znamená, ako si dnes niekto dovolí povedať, že ak sa nedáte očkovať, tak budete zodpovední za šírenie nejakého delta variantu, keď celý svet rozpráva, že nositeľmi a šíriteľmi toho delta variantu sú očkovaní rovnako. Rovnako, dokonca ja som uverejnil z Ameriky, z provincie Massachusetts, normálna spravodajská relácia celoamerickej CNBC, čo je popredná, najpoprednejšia televízia v Amerike, uviedla, že 74% nakazených na COVID
na túto delta variantu, boli očkovaní. To nie je hoaxy, to sú veci, čo dnes ten mainstream rozpráva. A tu nejaký Gröhling sa postaví a začne sa tváriť a tliachať o tom, že on má nejakú vedeckú obeť za sebou. No, on nemá žiadnu vedeckú obeť za sebou, on má možno toho Krčmeryho ich, ale vedeckú obeť on žiadnu za sebou nemá. Vedecká obeť sa vyparila. Všimnite si, jak sa vyparili. Kde je Krištúfková? Kde sú všetci tí, ktorí boli ešte pred rokom každý deň na obrazovkách a rozdávali rady? Kde sú tí virologovia? Proste oni sú v tom strátení úplne tak isto, pretože o tom nevie de facto nikto nič. Jedine, čo sa vie, sú čísla. A keď som ich konfrontoval s číslami, ktoré uverejnila TA3 v debate s Krčmerim, kde bol Krčmery úplne zotretý na základe návalu tých reálnych explicitných dát od človeka, ktorý ich tam zbiera a proste bol pozvaný do relácie, kde bolo dokázané, že Londýn má nižšiu zaočkovanosť ako Bratislava a pritom síce áno, infekčnosť tej delta varianty narastá, ale úmrtnosť nie. Veď si pozrite, veď na Slovensku, kedy 2 týždne dozadu bol ohlásený oficiálne, že sme v tretej vlne, ja sa pýtam, kde sú tí mŕtvi teda, keď nám tu hovorili, čo to bude. No a toto všetko ja hovorím, kto sa chce dať očkovať, nech sa dá očkovať, ale štát má voči týmto ľuďom jednu alebo dve základné povinnosti. Prvá vec, plne ich informovať o všetkom, to znamená základnú vec, čo im povedať, že nedostávate do tela žiaden mŕtvý vírus, žiaden oslabený vírus, dostávate mRNA vakcínu, ktorá je úplne niečo iné, doteraz ste ju nemali. A druhá vec, keď sa niekto dá očkovať, tak by nemal podpisovať vedomý súhlas o tom, že sa zbavuje štát všetkých akože rizík a žalôb a neviem čoho všetko. Veď oni tých ľudí zavádzajú horšie ako nejaký podomový predávači tých hrncov, čo sa tvária, že sú zo zlata a potom vás hrdzavejú. Veď nech nesie ten štát za to tú zodpovednosť, keď sú všetci takí machri a múdri. Prečo nechávajú tým ľuďom tam podpisovať malými písmenkami, čoho všetkého sa zbavujú, akých práv a tak ďalej. Takže toto je ten druhý aspekt, takže jednoducho to, čo tu rozpráva Gröhling, je úplne mimo, pretože žiadna vedecká obec nerozpráva toto, čo oni, práve že vedecká obec je veľmi opatrná v týchto tvrdeniach, ktoré tu rozprávajú. To, že on sa opiera o nejakého drobu, v podstate droba je bratislavský župán, ktorý kde môže tam uraziť v podstate ľudí, teraz najnovšie povedal, že nech si nechodia do Bratislavy ľudia štrajkovať, že nech si štrajkujú doma, tak ja by som bol veľmi opatrný v termínoch, že kto vlastne je Bratislavčan, aj ten rodený Bratislavčan. Tu sa hrajú na Bratislavčanov ľudia, čo ešte pred pár rokmi chodili z vidieku do Bratislavy, teraz sú proste veľkí Bratislavčania. Ale to, a tento človek, ktorý otravuje Bratislavu 30 dní nejakou dúhovou revolúciou a veša tam zastaví, na ktoré nikto není zvedavý, nikto, to nech si rieši droba svoju potenciálnu privátnu sféru, nech si ju rieši v okruhu svojej rodiny, nech neotravuje ľudí. Ľudia chcú mať čisté električky, čisté ulice, chcú mať, aby bol všade poriadok a nie, aby ich tu on zamestnával nejakými jeho LGBTI propagandistickými letačikmi. Tak tento droba, to, že si dovolí uraziť týchto ľudí a teraz oni vzhľadom na to, že sú z jednej politickej strany, vonkoncom robia nejakú akciu. No ja sa pýtam, čo ten pánko z toho teda z tej KDH-ckej mládežníckej organizácie, neviem, koľko ten chlapček má rokov, že čo tento vie o tej mRNA vakcíne. Jak si on vôbec dovolí niekde dojsť. To, že tam išiel, to len potvrdzuje to, že jednoducho to KDH vždy a znova, keď dojde na lamanie chleba, tak sa len pripojí tam, kde sú liberáli. Veď to robili od prvého dňa, odkej sú v politike. Neexistuje jedna jediná vláda, v ktorej by KDH nebolo, a kde by neboli liberáli. A mohli si vybrať. Oni mohli povedať aj Smeru, mohli povedať komukoľvek, že viete, čo budete kradnúť, my odídeme z vlády, ale žiadame presadenie našej agendy KDH. Oni to neurobili. Oni vždy išli do vlády s liberálmi, s najväčšími liberálmi, nepresadili zo svojej agendy absolútne nič, ani z tej ochrany života, o ktorej tu 30 rokov rozprávajú. A vždy sa priklonili na stranu liberálov. Takže to, že to urobili aj teraz, mňa to vôbec neprekvapuje.